Začína sa jedinečný jarmok, zapísaný do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. No a my veríme, že Radvanský jarmok vo svojom 357. ročníku opäť zaplní ulice centra Banskej Bystrice, pretože je pripravený bohatý kultúrny program, tradičný trh remesiel, jarmočné kulinárske špeciality, ale aj novinka v podobe starodávneho trhu. Ako ináč by mal bystrický richtár začať Radvanský jarmok ako pomocou varešky, geniálneho nástroja, ktorý po stáročia nezmenil svoj tvar, pretože je geniálny, a otvoriť jarmok ťapnutím po zadu. Vyhlasujem 257. Radvanský jarmok za slávnostne otvorený. Ja v robote nepijem, ale jarmok je raz do roka. Na zdravie. Na zdravie, na nás všetkých. Ešte neviete, v tomto okamihu sa pohol z Dolnej ulice sprievod, ktorý svojou veľkosťou nemá v histórii radvanských jarmokov obdobu. No ako iste viete, Banská Bystrica susedí so 6 mikroregiónmi, ktorých obyvatelia tiež patria neodmysliteľne k histórii mesta i jarmoku a ktorí majú rovnako ako vy záujem podporiť našu snahu o tento unikátny počin. No viac ako 100 členov sprievodu sa vydalo smerom k nám a k vám. Prosím potlesk pre jej kráľovské veličenstvo Varechu Varechovnu. Hneď za veličenstvom vidíme v sprievode symbol našich dejín, známu postavu baníka, ktorý dnes vymenil kropát za Varechu, pretože Banská Bystrica, to nie je iba mesto Banská Bystrica, to sú všetky priľahlé obce, dediny a všetci skvelí ľudia, čo v nich žijú, pretože spolu tvoríme tento kraj a spolu sme jednotní a silní. Som šťastná, že ste si zvolili za symbol vášho jarmoku práve náš kráľovský znak.
Prosím potlesk pre Varechu Varechovnu a primátora mesta Banská Bystrica Petra Gogolu. Čo si na jarmoku uvaril, to si na jarmoku aj zjedz.